Počas druhej svetovej vojny, keď Európa horela vo vojne a milióny ľudí sa snažili uniknúť nacistickej mašinérii, existovali tichí hrdinovia, ktorí riskovali svoje životy pre záchranu nevinných. Jeden taký príbeh sa odohral v okupovanom Poľsku, kde skupina železničných zamestnancov v malej stanici v meste Zegota vykonala odvážny čin záchrany. V roku 1942 sa nacistická deportačná mašinéria rozbehla naplno. Židovské rodiny boli vyháňané zo svojich domovov a transportované do vyhľadzovacích táborov. Medzi nimi bola aj rodina Rubinšteinovcov, otec Jakub, matka Ester a ich dve deti, 9-ročný David a 5-ročná Miriam. Nacisti ich spolu s desiatkami ďalších zajatcov natlačili do dobytších vagónov a vlak sa mal vydať na cestu do tábora smrti v Treblinke. Keď vlak zastavil na stanici v Zegote, miestni železničiari, ktorí tajne spolupracovali s poľským odbojom, vedeli, že musia konať rýchlo. Vodca tejto skupiny, inžinier Marek Kowalski, spolu so svojimi kolegami pripravili plán, ako zachrániť aspoň niekoľko ľudí z transportu. Pod rúškom noci a so starostlivo naplánovanými pohybmi odomkli niekoľko západiek vagónov a pomocou tmy a hluku okolitej vojny pomohli niekoľkým rodinám vyliesť z vlakových vozňov. Rubinšteinovci boli medzi tými šťastlivcami, ktorým sa podarilo uniknúť. Kowalski a jeho kolegovia ich rýchlo previedli do skrytých pivničných priestorov stanice, kde už boli pripravené falošné doklady a civilné oblečenie. Po niekoľkých dňoch ukrývania ich prepravili do bezpečnejšej oblasti, kde ich prichýlila miestna farmárska rodina. Tento odvážny čin neostal bez následkov. Nacisti si čoskoro uvedomili, že niekoľko väzňov zmizlo a začali vyšetrovanie. Niektorí železničiari boli zajatí a vypočúvaní, no napriek mučeniu nikto z nich neprezradil, čo sa stalo. Kowalski a ďalší dvaja jeho kolegovia zaplatili za svoj čin životom, keď ich nacisti popravili ako výstrahu pre ostatných. Ich obeta však nebola márna, mnohí z tých, ktorí ich zachránili, prežili vojnu a ich potomkovia dnes rozprávajú ich príbeh ďalej. Príbeh hrdinstva železničiarov z Zegote sa neskôr stal symbolom odvahy a ľudskosti uprostred vojnových hrôz. A hoci mnohé z týchto skutkov zostali zabudnuté v tieni dejín, ich činy dokazujú, že aj v najtemnejších časoch existovali ľudia, ktorí boli ochotní riskovať všetko pre záchranu iných.